Moji rodičia mi vždy hovorili, uč sa cudzie jazyky a vypadni. Vypadni z tohto režimu, chod na západ. Za železnú oponu a utiekol z totality, tak nielenže ich už možno nikdy neuvidí, ale aj oni by mali problémy so štátnou bezpečnosťou a s režimom. A ja veľmi túžim potom a robím všetko preto, aby takémuto niečomu som nikdy nemusel čeliť ja alebo moje deti. Možno ako každé dieťa som chcel byť smetiarom, ale neskôr som chcel byť aj lekárom, ale tiež som chcel robiť niečo s tým ničením prírody. Jedna z vecí, ktorú milujem na Slovensku, sú jeho hory. Ale práca pre Greenpeace, práca v ochrane životného prostredia mi ukázala aj tú odvrátenú tmavú stránku Slovenska. A to som sa snažil a ešte stále sa snažím zmeniť. Thank you very much. Let me give the floor to the next speaker, colleague Mr. Hojsík. Thank you, Madam Chair. Dear colleagues. Európsky parlament som poznal už pomerne dávno. Zvykol som sem chodievať, presviečať poslancov a poslankyne o tom, aby lepšie chránili prírodu, napríklad pred toxickými látkami, ešte pred vstupom Slovenska do Európskej únie. Zrazu som sedel na opačnej strane stola. Preto potrebujem, pán komisár, Európsky zákon o ochrane pôdy, monitoring a záväzné ciele na ochranu opeľovačov a 10% Európy pre divočinu. Ale som rád, že sa mi podarilo presadiť aj napríklad to, že 10% európskeho rozpočtu pôjde na ochranu prírody a biodiverzity, že intenzívne pracujeme na ochrane včiel a ďalších opeľovačov, ale aj to, že zlepšujeme ochranu zvierat. Nielen v Európe, ale aj na Slovensku. Moju kanceláriu zdobia dve dôležité veci. Jednou sú samozrejme fotky mojej manželky a našich detí. A druhou sú dva obrazy od slovenských umelcov. Jeden od Pala Čejku, Horiace mesto, ktoré symbolizuje to, čo nám hrozí, pokiaľ sa nám nepodarí zvrátiť klimatickú krízu. A druhý od Moniky Paskov-Mikyškovej, ktorý je obrazom divočiny, obrazom života, obrazom toho, kam túžim, aby Slovensko išlo ďalej. Bolo plné života, rozmanitosti a krásy.